V tomto videu si pozriete, ako používať klávesové skratky vo Worde 2010 na prácu s textom. Využiť ich môžete na pohyb v texte alebo na označovanie textu. Jednoduchý pohyb v texte môžete robiť bežnými šipkami na klávesnici vpravo, vľavo a pohybujete sa po jednotlivých písmenách. Šipkami hore alebo dole sa pohybujete po jednotlivých riadkoch. V prípade použitia kombinácie klávesy Ctrl a šipky vpravo sa pohybujete po slovách. Takisto Ctrl a šipka vľavo sa pohybujete po jednotlivých slovách. Ctrl a šipky dolu, prípadne hore, sa pohybujete po jednotlivých odsekoch. Klávesami Home a klávesami End sa pohybujete v rámci jedného riadku na jeho koniec pri stlačení klávesy End a na začiatok po stlačení klávesy Home. Kombinácia Ctrl Home vás posunie na úplný začiatok dokumentu a kombinácia Ctrl End vás posunie na úplný koniec dokumentu. Týmto môžete sa pohybovať v texte a robiť úpravy podľa požiadavky na pozícii kurzora. Ďalšie dôležité úkony pri práci s textom sa týkajú označovania textu. Môžete ho robiť myšou, klávesnicou alebo ich vzájomnou kombináciou. Najzákladnejšia možnosť označovania je kombinácia klávesy Shift a šipky vpravo. Tým sa označujú jednotlivé písmená, Shift a šipky vľavo odoberajú toto označenie, prípadne vytvárajú nové opačným smerom. Shift a šipka dolu označuje po jednotlivých riadkoch, Shift a šipka hore označuje po jednotlivých riadkoch smerom hore. Kombinácia klávesy Shift Home označí od pozície kurzora na začiatok riadku, Shift End označí od pozície kurzora na koniec riadku. Kombinácia Ctrl Shift Home označí od pozície kurzora na úplný začiatok dokumentu a kombinácia Ctrl Shift End označí po koniec dokumentu. To využijete napríklad vtedy, ak potrebujete odstrániť nejaké posledné dva odseky, ktoré už v dokumente nepotrebujete, tak ich môžete takýmto spôsobom označiť a vymazať. Ďalšia možnosť je kombinácia klávesnice a myši. Shift a kliknutie myšou označí od pozície kurzora po miesto kliknutia, čiže všetky znaky medzi kurzorom a miestom, kde kliknete. Ctrl a kliknutie myšou označí celú vetu, a to aj v prípade, že veta prechádza cez viacero riadkov. Označuje od prvého písmena po bodku. Dvojkliknutie označuje celé slovo a trojkliknutie označuje celý odsek. V tomto krátkom videu ste si pozreli, ako využívať klávesnicu na označovanie a pohybovanie sa v texte.